Prajem každému pekný sviatočný večer. Moje meno je František Solár, budem vás dnes sprevádzať týmto webinárom, kde sa zoznámime s novou dopravnou technológiou pre 21. storočie. Čiže ja vás ešte raz vítam. Predtým, ako sa dáme do práce, prosím vás, napíšte mi do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či to nechraští, či je všetko v poriadku so zvukom. Mne tu tie paličky indikujú, že by malo byť všetko OK. Vierka, ďakujem. Jožko, všetko OK. Áno, dobre, čiže malo by to byť v poriadku. Ďakujem vám za feedback, za odozvu. Prvne sa pustíme do prezentácie. Ja by som vám pustil to naše krásne video, ktoré krásne vizualizuje, čo akú technológiu spoločnosť Skyway budúci rok ide implementovať po celej zemeguli. Čiže pozrieme si to video a potom videu, potom sa vrátim samozrejme naspäť. Ešte si ho musím pohľadať, myslím, že je to toto. Po spustení videa mi napíšte, prosím vás, do chatu, či ide, či vám ten prenos toho videa funguje, aby som malinko si stlmil ten mikrofón. No ja si to môžem maličko stlmiť. No a teraz skúsme. Zatiaľ nejde, teraz už má ísť. No tak pokiaľ to video nejde, minulý týždeň išlo, aj útorok išlo, ja som napojený cez kábel. No dobre, tak sa poďme pustiť do tej prezentácie, čiže vitajte. Znova je štvrtok. Budúca prezentácia takého technického charakteru budeme mať budúcu prezentáciu v nedeľu, čiže zase vás rád uvítam. Myslím si, že už je na čase, aby sme potom prešli aj naozaj tie technické veci, ktoré nás trošku trápia, nakoľko nás čaká nový kabinet, nová stránka každého nás, čiže bude potrebné si to trošičku prejsť. Čiže, ako som hovoril, dnes bude reč o novej generácie dopravných systémov. Je to technológia, ktorú vlastní spoločnosť Skyway, na čele ktorej stojí pán, ktorý sa s touto technológiou zaoberá od roku 1977, čiže budúci rok bude 40 rokov a predstavte si, že na 40-ročné výročie táto technológia bude implementovaná už aj fyzicky, na niektorých častiach zemegule. Samozrejme, my vieme presne, že to bude v Ruskej federácii, bude to v Bielorusku, kde mimochodom už teraz sa stavia ekotechnopark, ktorý bude koncom tohto mesiaca dokončený. No a prvé projekty sa začnú realizovať v budúci rok už aj Austrálii. Ale o tom všetkom budem hovoriť. Ja by som vám trochu predstavil tohto ambiciózneho pána, ktorý má veľké srdce. Ja som mal čest sa s tým stretnúť. A tento rok v apríli v Minsku, dokonca na jeho oslave narodením, je to pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej technológie, alebo strunovej dopravy. Ja o tom trošičku budem hovoriť. Má ohromné skúsenosti s riadením takýchto celosvetových projektov, nakoľko už riadil takéto projekty v rámci OSN,
je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a napísal viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme zastáva funkciu generálny riaditeľ spoločnosti Skyway, čiže toho celého veľkého holdingu. Nejaké ocenenie, vyznamenania nebudem nejak veľmi zdôrazňovať. Sám o sebe on hovorí, že on je veľmi skromný človek a nie je potrebné o ňom nejak veľa hovoriť. A na margo toho by som spomenul ten čestný titul Rytier vedy a umenia, ktorého je vlastníkom, ktorý tento titul sa mu udelil, alebo toto vyznamenanie. Mimochodom poznám do týchto dní v mojom živote jedného človeka ešte, kto má tento titul, je to pán Cepter, čiže za vynikajúce výrobky a dosahované výsledky určite. No a samozrejme druhým takýmto človekom je pán Anatolij Eduardovič Junický. Mimochodom už keď som pri takýchto publikáciách alebo pri vymenúvávaní jeho zásluh a čo všetko napísal, pred dvomi týždňami vyšla v Spojených štátoch kniha o technológii spoločnosti Skyway. Teraz som tak trošku v patraní, že by sa na internete mohla nájsť. Veľmi som zvedavý, čo Američania o tejto technológii píšu. No poďme sa pozrieť na tú technológiu, ktorú som vám chcel s tým videom trošičku priblížiť, aby ste hlavne tí, ktorí ste dnes tu prvýkrát, a pevne verím, že sú tu takí ľudia, ktorí prvýkrát sledujú tento náš webinár, ale nepodarilo sa s tým videom. No, ja by som povedal tak v celkosti, že samozrejme, že vo svete je viacero konkurenčných spoločností, ktoré konkurujú rôznymi technológiami spoločnosti Skyway, či sú to americké, ja neviem, čínske, japonské, dokonca jedna poľská spoločnosť. Len bolavou nožkou týchto spoločností je, že sa zameriavajú len na rýchly presun cestujúcich z bodu A do bodu B. Neriešia kompletný problém, ktorý sa nachádza v doprave ako takej, ako spoločnosť Skyway. Spoločnosť Skyway rieši problém mestskej dopravy, rieši problém nákladnej dopravy, rieši problém aj tej vysokorýchlostnej dopravy, kde je to rýchle premiestňovanie cestujúcich, ale rieši dokonca problémy v takej ľahkej športovej, vyhľadkovej doprave, kde budú používané tieto unibajky, budú sa montovať v parkoch, na chránených územiach, kde nie je voľný pohyb turistov a proste tí ľudia nemajú možnosť vidieť krásy prírody. A nakoľko všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni, čiže nad zemským povrchom vo výške 5, 10, 15 metrov a viac metrov, samozrejme to závisí od reliefu a od požiadaviek toho investora alebo zadávateľa projektu. Čiže budú sa môcť približiť takéto chránené miesta naozaj záujemcom, tým, že z výšky, okrem toho, že si pozrú krásy prírody, si budú môcť týchto unibajkov zacvičiť, nakoľko unibajky budú vybavené takým pedálovým systémom ako bicykel. No a tí turisti alebo tí cestujúci si budú môcť samozrejme počas tej prehliadky krás prírody aj zacvičiť. Poďme sa vrátiť k tým hlavným dopravným prúdom. Predsa jedno majú spoločné všetky konkurenčné spoločnosti. Žiadna spoločnosť nerozmýšľa pre budúce dopravné systémy o rozširovaní diaľníc, o rozširovaní železníc, ale každá z týchto konkurenčných spoločností navrhuje nejakú technológiu, ktorá bude nad zemou. To majú jedno spoločné. To rieši každý, lebo samozrejme tým odborníkom, ktorí sa zaoberajú dopravou, odborníkom, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, ekológiou a tak ďalej, je jasné, že v veľmi krátkom čase ľudstvo musí vymyslieť alebo implementovať systém dopravy, ktorý je priateľský životnému prostrediu, z tejto technológie nevznikajú exhaláty a tak ďalej. A
takýmto titulom, že priateľská technológia k životnému prostrediu sa zo všetkých konkurenčných spoločností naozaj môže popíšiť len spoločnosť Skyway, lebo táto technológia je naozaj ecological friendly, ako hovoria naši anglickí priatelia, čiže je priateľská k životnému prostrediu, neznečisťuje a tak ďalej. O tom ešte trochu budem hovoriť tých výhodách. Čiže poďme sa vrátiť k tej mestskej doprave. Mimochodom, všetky tieto dopravné systémy už sa budujú. Ja o tom tiež budem hovoriť. Čiže pokiaľ sa vás ľudia pýtajú, no a kde to je už vybudované, no tak treba im jednoznačne vysvetliť, áno, takáto technológia, budovanie takéto technológie bude dokončené v Bielorusku. V októbri sa ideme pozrieť na prevádzku týchto dopravných systémov a basta. Čiže nič viac nevysvetlo. Samozrejme, ako som už hovoril, budúci rok sa začne implementácia aj inde vo svete. Čiže tá mestská doprava, tam budú prevádzke unibusy, ktoré sa budú pohybovať po meste v tej nadzemnej výške, na tom druhom úrovni, na druhom leveli a budú dopravovať cestujúcich z tých periférnych častí mesta, z osídlí, z letiska a budú sa prevádzkovať rýchlosťou takou priemernou okolo 150 km za hodinu. Kapacita jedného unibusu maximálne 100 osôb, čiže samozrejme tá kapacita závisí od toho, koľko cestujúcich je potrebných previesť. Na vzdialenosť dojazdu 200 km. Je to samozrejme doprava bezpečná, spoľahlivá, tam nebudú dopravné zápchy, bude sa používať na rýchle premiesťovanie bez zbytočného prestupovania mesta. Tá nákladná doprava, tam sa budú využívať unikary, ktoré budú prepravovať tuhé materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kvapaliny, dokonca aj plyny v takých špeciálnych cisternách. Rýchlosť priemerná 120 km za hodinu, vzdialenosť do 10 000 km. Čiže ideálne bude tieto dopravné systémy využívať jednak vnútroštátne, medzištátne, aj medzikontinentálne. Ako som už hovoril, v prípade mestskej dopravy je to bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok a univerzálna. Dokonca automobily sa budú môcť prepravovať, napríklad keď už bude nejaká sieť po Európe vybudovaná, tak si poviem, že idem na dovolenku, neviem, do Grécka, sadnem na tento vysokorýchlostný dopravný systém, auto pôjde za mnou, lebo budú tam špeciálne dopravné systémy, ktoré prepravia auto a môžem ísť do Grécka s tým, že budem mať v dispozícii auto, nebudem si musieť počas dovolenky to auto požičať. Čiže vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, kontinenty s rýchlosťou 500 km za hodinu. Tieto systémy, o ktorých teraz hovorím, to je ten Unibike, Unibus, Unicar a tento rýchlovlak, keď tak môžem hovoriť, to sú už štvrté generácie tejto technológie. A teraz sa pracuje na piatej generácii, hlavne pri tých vysokorýchlostnej doprave. A tie systémy už budú dosahovať rýchlosť nad 600 km za hodinu. Mimochodom, tých 500 km je najvyššia rýchlosť na svete, ktorá sa dosiahla na kolajovom systéme kolesovým spôsobom. Kapacita jedného takéhoto rýchlovlaku do 500 osôb, vzdialenosť dojazdu 10 000 km, komfort je samozrejmosťou, bezpečná doprava, ako som už hovoril, nezávislá od klimatických podmienok. Unibajky sme hovorili, pár slov k výhodám tejto dopravy, ja som už niektoré naznačil, to, že sú budované nad zemou, že neovplyvňa to životné prostredie, nie je nutné tu odpraviť preč tú úrodnú pôdu. Pod týmito dopravnými systémami sa, ja neviem, bude môcť spásť dobytok, bude sa môcť obrábať pôda, neovplyvníme podzemné vody, že nevzniknú zbytočné opotrebované pneumatiky. Mimochodom, na Slovensku ročne vzniká 20 000 tón opotrebovaných pneumatik. Žiadne výfukové plyny, nebudú sa musieť používať soli na rozmrazovanie, nebude sa brániť migrácii vtákov a zvierat. Veľakrát je to problém, kde sa budujú diaľnice,
Samozrejme, bude to bez nejakých násypov, ako sa budujú železnice. No a veľkou výhodou je aj proste nízka spotreba paliva alebo tej energie na osobu, na prepravu osôb a na prepravu tovarov, nakoľko tieto systémy bude poháňať elektrický prúd, čiže je to čistá energia alebo solárna energia. No a mimo mesta sa budú môcť prepnúť na taký spalovací režim, kde bude samozrejme fungovať spalovací motor so spotrebou 0,7 litra na 100 km jednej cestujúcej. 0,7 litra ekologického paliva. Budujú sa tieto systémy na 100 rokov. Odolné voči rýchlosti vietra do 250 km za hodinu, čo je sila hurikánu, odolné voči tsunami do výšky 20 metrov a zemetraseniu o sile 10. stupňa Richterovej stupnice alebo Richterovej škály. Čiže naozaj sú veľmi odolné aj voči týmto prírodným živlom. Tých ekologických výhod je samozrejme o mnoho viacej. Mohli by sme o tom hovoriť minimálne hodinu, ale myslím si, že tie základné veci som stihol povedať. Samozrejme nemôžem nespomenúť aj tú humánnu, to humánne poslanie tohto dopravného systému, a to z toho hľadiska, že je o mnoho bezpečnejší ako ostatné konvenčné dopravné systémy, ako diaľnice, ako železnice, ako letecká doprava. A to na základe analýzy nezávislými inštitúciami 10-krát je bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113-krát bezpečnejšia ako železničná doprava, 3000-krát bezpečnejšia ako letecká doprava. Predstavte si, že podľa štatistiky zomiera na Zeme kvôli ročne 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. 20 miliónov ľudí je ročne sa stáva invalidmi na vozíku. A tu, nakoľko tieto dopravné systémy sú budované nad zemou, sú riadené automaticky, tu nehrozí proste kolízia, nehrozí zápcha, nehrozia dopravné nehody. Postupnou implementáciou týchto systémov do reality, do praxe, keď sa podarí spoločnosti ušetriť 10% ľudských životov, postupne 20%, 30%, 40%. Čiže naozaj tieto čísla nepotrebujú viac komentár. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway? Ja za každým hovorím, že vývoj človek nezastaví. Proste tam sa nedá uznesením a povedať, že teraz zastavíme vývoj internetu. Ten vývoj ide samo sebou, prináša nové veci, prináša nové možnosti, nové uplatnenia. No a ako som už spomínal, ľudstvo má maximálne 20 rokov na to, aby implementovalo taký dopravný systém, ktorý všetko to, čo sme doteraz spôsobili tomu životnému prostrediu, našej prírode, za tých 100 rokov existencie spaľovacích motorov, musíme to veľmi rýchlo, nieže spomaliť, zastaviť a pomaly to dávať do poriadku. A na to ľudstvo má 20 rokov. To sú vyhlásenia odborníkov ohľadne životného prostredia, ktorí sa naozaj zaoberajú týmito vyhodnoteniami a naozaj dávajú reálne ľudstvu 20 rokov, aby napravilo, aby začalo naprávať tie škody, ktoré doteraz v našej zemičke spôsobili. Čiže aj z tohto hľadiska tie perspektívy rozvoja technológie Skyway sú veľmi vysoké, nakoľko ovplyvnia iné odvetvia hospodárstva. Nakoľko určite je to nová infraštruktúra dopravného systému, čiže vývoj nových dopravných systémov, nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Tu sa budú budovať nehnuteľnosti s novými technológiami, s nových materiálov a s inou technikou, ako sa budovali doteraz. To bude výzva pre architektov, stavebných inžinierov. Bude to nová infraštruktúra systémov prepojenia. Ja vám o tom za chvíľku budem ešte hovoriť. Ako sa dajú efektívne budovy prepojiť, aby sme odbremenili tú tlačenicu na našich cestách, hlavne v mestách, že? Vieme si tú situáciu predstaviť, chodím po Slovensku, chodím v Čechách, Praha, Brno, Znojmo, na Slovensku, Bratislava, Košice, Žilina, Trenčín, všade tá situácia je rovnaká.
Ráno po obede sa v tých mestách nedá pohnúť kvôli autám. No samozrejme ovplyvní to aj novú výrobu infraštruktúry, ako infraštruktúru výroby. Nových náhradných dielov, nových systémov, tých unibusov, unibajkov, kolejových systémov, podporných systémov. Čiže naozaj jednoznačne môžeme povedať, že táto šiesta technologická etapa, lebo tých technologických etap ľudstvo prežilo doteraz 5, od tej primitívnej dopravy konskými pohonmi až po leteckú dopravu, prišiel internet, predtým spalovací motor, elektrina a tak ďalej. Čiže tých etap bolo 5, táto je šiesta technologická etapa technológie a spoločnosti Skyway a pravo môžeme hovoriť, že je to nová ekonomická evolúcia sveta. Poďme sa pozrieť, prečo sme proste hrdí a prečo s takou istotou môžem hovoriť, že to systémy naozaj spĺňajú tie demonstrované parametre, ktoré spoločnosť si predsavzala splniť, nakoľko pánovi Junickému sa podarilo za tie roky zoskupiť veľmi silný tím vysoko kvalifikovaných inžinierov, dizajnérov, konštruktérov, vynálezcov. Momentálne ten tím má viac ako 150 členov a s niektorými som mal možnosť sa stretnúť priamo v Minsku, keď sme navštívili kancelárii a tie miestnosti, ktoré spoločnosť Penajem má mimochodom 3 poschodia, aj vývojové kancelárie, vývojové dielne, konštrukčné dielne, kancelárie a tak ďalej. Čiže rozprávali sme sa s tými ľuďmi. Naozaj to sú nadšení ľudia, ktorí úspešne načas plnia každú zadanú úlohu, dokonca v predstihu. No a teraz práve úlohou tohto tímu je zostaviť, by som povedal, dokončiť prvý unibike a prvý unibus, ktoré sa prevezú do Berlína, nakoľko 20. septembra ideme na výstavu do Berlína, kde sa koná výstava InnoTrans, ktorá sa koná každé 2 roky a vystavujú tam svoje výrobky a dopravné systémy výrobcovia, vynálezcovia z celého sveta. No teraz sa tam ideme aj my pozrieť, lebo spoločnosť Skyway je účastníkom tejto výstavy a prvýkrát predstaví tento dopravný systém, tú technológiu odbornej verejnosti. Očakáva sa veľmi kladný ohlas, nakoľko nie veľa odborníkov vie o tejto dopravnej technológii. No, samozrejme, očakáva sa podpisovanie zmluv potom a tak ďalej. A osobne si tiež myslím, že na základe tejto výstavy veľa zodpovedných ľudí, ktoré zodpovedajú za plánovanie dopravných systémov štátov, že sa tie naplánované systémy dopravy, to sú konvenčné, diaľnice, železnice, nič iné sa nevymyslí, že sa budú postupne meniť. Poďme sa pozrieť aj na nejaké projekty, ktoré sa pripravujú. Pripravuje sa projekt ako líniové mestečko spoločnosti Skyway Abu Dhabi. Prečo práve v Abu Dhabi? To bola tiež moja otázka pre pána Junického, keď sme tam v apríli v tomto roku boli v Minsku. A som sa pýtal, no a prečo, čo majú spoločné arabskí šejkovia s touto technológiou, ktorá nemá nič spoločné s ropou. Však oni zarábajú na ťažbe ropy. A pán Junický mi tedy hovorí, že pán inžinier, ale arabskí šejkovia dobre vedia, že proste tá éra ropy pomalým tempom ustupuje a oni potrebujú ekologické projekty, ktoré zvýšia kapacitu v preprave. Nakoľko v arabskom svete je veľmi veľký problém s prepravou nákladov a s prepravou ľudí, lebo už tá existujúca kapacita diaľnic, železníc nepostačuje. Takže len Arabských Emirátoch sa uvoľnilo v tomto roku 300 miliard dolárov na ekologické projekty dopravy. Takže preto aj Abu Dhabi. A predtým, ako popíšem ten projekt, tak vám ukážem, ako bude vyzerať. Tuto na ľavom obrázku, tuto vidíte ten ostrov, ktorý je pripravený na implementáciu dopravných systémov spoločnosti Skyway. A tu vpravo vidíte ostrov, ktorý je
trošku odlišný, že? Není taký fádny, ale je pekne zelený. A tuto na obvode, po obvode tohto ostrova vidíte tieto kruhy s takými tyčkami. Po celom obvode ostrova. Aj na druhej strane. Na práve to sú tie novokonštruované budovy, medzi ktorými bude implementovaný ten dopravný koľajový systém. Vidíte, že sú tie budovy od seba vzdialené asi 1 km, aj ten previs môže byť až do 50 metrov, čiže tie koľajnice dovolujú taký previs, ale to má za dôsledok to, že aj Abu Dhabi platí zemská príťažlivosť, čiže 2/3 jazdy tieto systémy budú môcť sa prevádzkovať bez pohonu, čiže bez použitia nejakej energie. To znamená, že keď ten dopravný systém sa pohne, no, nejde mi tá šipka. Nevadí. Že keď sa ten dopravný systém pohne zľava, tak 2/3 trasy ide vlastne bez pohonu a na základe tej zemskej príťažlivosti až na 1/3 potrebuje na ten dojazd vlastne potrebuje nejaký pohon, buď už tú elektrickú energiu, alebo budú pohľadené tieto systémy solárnou energiou, alebo tým spalovacím systémom. Čiže, a vidíte dobre, tieto budovy sú vybudované priamo na mori. Tam vidíte pravo taký člen, takú loď, kde spoločnosť Skyway samozrejme vlastní patent, ako tieto budovy budovať priamo na mori a samozrejme vybudovať tým pádom aj dopravný systém. Poďme sa vrátiť k popisu tohto projektu. Prečo sú tieto projekty navrhované a prečo sú výhodné? No, veľkou výhodou týchto liniových mestečiek je, že sa môžu postaviť kúšky. Na výstavbu nie je potrebné dopredu zapracovať inžinierské siete, všetky káble, všetky informačné káble, všetky etické káble. A celé to vedenie, všetko je zabudované v tých koľajniciach. Čiže je to ohromná výhoda, že predtým nie je nutná časovo náročná príprava, rozkopanie zeme, kanálov a tak ďalej, lebo tá infraštruktúra sa buduje súčasne s tým dopravným systémom. Môžu byť postavené na púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako ako som hovoril aj na mori. Výhodou je aj to, že sú o mnoho nižšie náklady na výstavbu, 4 až 6 krát nižšie náklady ako náklady na výstavbu železníc alebo cestných komunikácií. Nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, o tom som tiež hovoril. Spoločnosť venuje veľmi vysokú pozornosť automatizácii a bezpečnosti. Čiže tu nebudú rušne vodiči alebo vodiči autobusov. To všetko sa bude riadiť cez satelity a bezpečnosti sa naozaj venuje veľmi veľa a tu bude maximálna vysoká bezpečnosť cestujúcich. Vysoká rýchlosť, o tom sme hovorili, 500 km za hodinu. Za nejaký čas tie rýchlosti samozrejme budú sa navyšovať. Minimálne náklady na prevádzku. Takisto v priemere 15-násobne nižšie prevádzkové náklady ako náklady treba na mestskú autobusovú dopravu. A to je už o niečom, že? Bez negatívnych vplyvov na človeka. Úspora času, finančných prostriedkov a nákladov. A pre investorov veľmi dobrá informácia, rýchla návratnosť projektov. Projekty sú rozpracované s dobou návratnosti 3 až 5 rokov. Napríklad tento druhý projekt, ktorý sa bude budovať v Petrohrade, je to projekt, ktorý bude spájať letisko s metrom. To znamená, že priamo cestujúci vystúpia z lietadla, pôjdu cez check-in samozrejme pre batožinu a priamo budú môcť nastúpiť na stanici na túto technológiu, na tento dopravný systém a dopravia sa k prvej zastávke metra. Týchto projektov sú rozpracované desiatky. Ja mám naozaj počítači veľmi veľa ukončených projektov, myslím, že sú na papieri, čaká sa len na certifikáciu, ktorá sa začne v októbri, ja o tom ešte budem hovoriť. Každé väčšie ruské mesto má svoj projekt spoločnosti Skyway.
Veľmi dobrá správa je, že spoločnosť je uznaná medzinárodne. Že táto inovatívna technológia je medzinárodne uznaná, nakoľko spoločnosť založila ešte v lani koncom roka dcérskú spoločnosť Austrálii, Skyway Austrália, to si môžete nájsť na internete, ktorým generálnym riaditeľom je pán Rod Hook. Pán Rod Hook je bývalý minister dopravy Austrálie, to si tiež môžete vygoogliť. Aj kvôli nemu sa teším na tú výstavu do Berlína, nakoľko on tam bude. A ja som s ním už dvakrát skypoval, ale osobne sa nepoznám. Čiže budeme mať možnosť sa s ním osobne zoznámiť. Je to osobnosť, ktorá je veľmi uznávanou osobnosťou v Austrálii, hlavne tej južnej časti v tom Adelaide, kde odštartuje budúci rok aj prvý projekt a bude budovaný z akadémie, z Univerzity Flinders po železničnú stanicu a bude preprovať študentov zo stanice na túto univerzitu. Pred nejakým mesiacom pán Rothschild predložil predstavenstvu mesta Adelaide aj celý pripravený projekt pre mestskú dopravu a podľa posledných informácií sa tento projekt stretol s veľkým záujmom predstaviteľov mesta. Takže máme sa budúci rok na čo tešiť. To medzinárodné uznanie garantujú aj tieto predobjednávky, ktoré sú podpísané. Je to v hodnote viac ako 300 miliard eur. Ako tu máte možnosť vidieť, Austráliu som spomínal, Arabské Emiráty som spomínal, Vietnam, Bolívia, Rusko, Európska únia. To zasieťovanie Európy bude viesť cez Londýn, Berlín, Moskvu, potom ďalej do Tokia. Ale samozrejme, pribudlo už viacero štátov, pribudla Čína, pribudla India, pribudli krajiny Južnej Ameriky, ako Chile, Austrália, Chile, Brazília, Argentína, prepáčte. To by už bola, aby Austrália bola súčasťou Južnej Ameriky, že? Nakoľko tieto štáty majú práve ten problém, že sú veľmi bohaté na nerastné suroviny, ale tie nerasty sa nachádzajú na neprístupných miestach, kde nie je možné vybudovať nejaké asfaltové cesty alebo železnice. A práve spoločnosť Skyway ponúka týmto štátom riešenie a ponúka možnosť začatia ťažby. No a druhý ten problém týchto krajín je to, že majú málo prístavov. No a spoločnosť Skyway s touto technológiou vlastní patent, ktorý na týchto pilieroch môže ísť do mora 10-15 kilometrov a priamo na mori vyložiť alebo naložiť tie veľké nákladné lode. Čiže opäť sa ušetria ohromné prostriedky na budovanie prístavov, nezničí sa životné prostredie, tá flóra, fauna okolo tých prístavov. A takýmto spôsobom samozrejme tie štáty budú môcť byť viacej profitabilné, respektíve si budovať svoje hospodárstvo. Hlavne tie krajiny, to Južnej Ameriky, lebo vieme, akom stave sú. Poďme sa pozrieť na ekotechnopark a pokúsim sa vám vysvetliť, prečo je tento ekotechnopark pre nás taký dôležitý pojem. Ja som už spomínal takou jednou vetou, že nejaký certifikačný proces alebo spaľovací proces sa má začať v októbri. Skúsme si povedať jednu vec, že schváliť alebo ocertifikovať, ja neviem, nejaký vysavač je podľa mňa celkom jednoduchá vec. Keď ten vysavač je vyvinutý, sú nejaké technické parametre, napoja sa káble a sa ide sledovať, keď sa zapne, koľko spotrebuje energii, koľko vzduchu alebo ešte špiny vychádza cez tých 5, 6, 7, 8 filtrových systémov, ktoré sa v poslednom čase propagujú pri tých vysavačoch. Aký to má vplyv na životné prostredie, akú má hlučnosť ten vysavač. No a pokiaľ tie parametre sú v súlade s deklarovanými parametrami tej spoločnosti, ktorá mení ten vysavač vyrábať, dostane vysavač CE certifikát a môže sa ísť do výroby a môže sa predávať. Takže skúste ocertifikovať dopravný systém, ktorý je úplne nový, inovatívny. Na to nestačí nejaký stôl v kancelárii alebo v dielni. Na to potrebujete vybudovať park, v tomto prípade práve tento ekotechnopark, ktorý sa buduje v Bielorusku
asi 66 km od Minska pri mestečku Mariná Górka o rozlohe 35 hektár. No ako chcete tej komisii ukázať, že ten vysokorýchlostný dopravný systém sa bude pohybovať rýchlosťou 500 km za hodinu? No že tú 500 km rýchlosť dosiahnete. Ale na to, aby ste ju dosiahli, potrebujete 15-kilometrovú trasu. Tak práve preto v tomto prípade sa buduje pre rýchlovlaky 15-kilometrová trasa. Mestská doprava bude v strede tohto ekologického ekotechnoparku a ekologického parku, by som povedal kľudne. A tá nákladná doprava sa bude certifikovať, čiže schvaľovať úplne vľavo. Tam vidíte tú takú smyčku, takú predĺženú osmičku. No a samozrejme ten ekotechnopark, vybudovanie niečo stojí. Keby ste si typli rádovo, tak stojí to okolo 300 miliónov dolárov. Otázka je, kde na to zobrať. Že? Pán Junický má vybudovaný taký testovací poligón už pred 20 rokmi, na začiatku rokov 2000, pred 10 rokmi, pardon, v mestečku Ezera pri Moskve a predstavil celý tento dopravný systém ruskej vláde, vtedy prezidentom bol Medvedev a samozrejme všetkým tým ministerstvám, delegácia celej Ruskej federácii, veľmi úspešný. Tá demonstrácia proste dopadla presne pod očakávania, nakoľko tie parametre, ktoré pán Junický vtedy deklaroval, boli naozaj dosiahnuté a boli splnené. Pristúpilo sa aj štátna dotácia do tohto projektu. No a potom sa stala jedna vec, že asi týždeň po zasadnutí na niečí pokyn tento testovací skúšobný poligón bol rozpálený a odlečený niekde. Doteraz sa nevie kde. No si predstavte, že ste človek, ktorý 30 rokov sa venujete nejakej myšlienke, urobili ste tisíce pokusov, tisíce štúdií, testov a naraz vám zničia možnosť testovať ďalej a vyvíjať ten dopravný systém. To bol účel, aby sa tie dopravné systémy na báze strunovej technológie nemohli ďalej vyvíjať. Čo môžete urobiť? No, samozrejme, tá prvá myšlienka bola, že je potrebné získať dvoch, troch kľúčových investorov, ktorí zainvestujú, aby sa vybudoval takýto ekotechnopark, ale tie rokovania so všelijakými inštitúciami, finančnými, bankami, s oligarchami sa ťahali 3 roky, bol doslova podľa slov pána Junického, bol záujem o investovanie, ale každý ten väčší investor si nárokoval na majoritu, čiže na majoritné právo, na majoritné vlastníctvo tejto technológie. No a pán Junický si povedal, že to je jeho dieťa, robí s tým 30 rokov, on tú majoritu chce mať, aby zabránil tomu, aby sa táto technológia postupne rozpredala za nejaké lacné peniaze do zahraničia, bez toho, aby on do toho niečo mohol hovoriť. A potom v roku 2013, po 4 rokoch prakticky takýchto bezúspešných rokovaní, sa raditeľstvo, respektíve rada raditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým rozhodla pre mikroinvestovanie, pre kolektívne investovanie. A toto rozhodnutie sa ukazuje teraz, že bolo veľmi správne, lebo pán Junický dal možnosť širokým masám, dal možnosť bežným ľuďom, aby sa mohli zúčastniť tohto projektu, aby mohli poskytnúť svoje financie na vybudovanie ekotechnoparku. Urobil sa odhad, alebo urobil sa vyhodnotenie duševného vlastníctva spoločnosti. Ľudia, ktorí sa zaoberajú akciami, alebo zaoberajú sa financiami, alebo investíciami, dobre vedia, čo to duševné vlastníctvo znamená. Znamená to všetok majetok spoločnosti, technológiu, know-how, čiže to poznanie, všetky
by som povedal, patenty. A tam sa určuje aj to, že za 10 rokov, aká technológia, v akej hodnote by sa mohla postaviť. A robia to nezávislé spoločnosti, nezávislé firmy, ktoré na to majú samozrejme povolenie. A v roku 2013 sa duševné vlastníctvo spoločnosti Skyway stanovila na 400 miliard dolárov. O niečo viac, 400 miliard nejaké drobné. No a práve na základe tohto duševného vlastníctva spoločnosť emitovala akcie v takejto hodnote, čiže 400 miliard kusov akcií alebo podielov, a tieto ponúka na odkúpenie bežným občanom, bežným ľuďom, aby sa mohli zúčastniť tohto projektu. Čiže nastal v roku 2013 začiatok tej kampane, by som povedal, postupného predávania súkromného vlastníctva do rúk drobným malým investorom. Takéto niečo zatiaľ neurobila žiadna spoločnosť. Ja sa ešte v závere prezentácie trošku tomu vrátim. Čiže spoločnosť stanovila, že naozaj tohto projektu vybudovania ekotechnoparku sa môže zúčastniť každý. Kto prispeje na výstavbu, na oplátku mu spoločnosť predá svoje emitované akcie, emitované podiely v nominálnej hodnote jeden podiel, jeden dolár za veľmi prístupných diskontov. Tie diskonty znamenajú zľavy. Tie prvé diskonty, tie prvé zľavy boli 1:2000. To znamená, že tá nominálna hodnota akcie 1 dolár sa predávala 2000 razy lacnejšie. Respektíve, každý jeden podiel, keď si klient investoval 1 dolár do podielu, tak mu ten 1 dolár zarobí 2000 dolárov. Teraz sa tie diskonty, nakoľko už sme teraz v 7. etape, to znamená, že sa tento projekt stáva nízkorizikovým. Predstavte si ľudí, ktorí začali investovať v roku 2013, práve vtedy, keď bol pajunický bez testovacích možností, de facto bez rozvoja tej technológie. A našli sa vtedy ľudia investovali. Verili tieto technológie. Spoločnosť v júni, koncom júna prechádzala zo 6. na 7. etapu a tento rok nás čakajú ešte dva prechody. Koncom septembra na 8. etapu a koncom roka na 9. etapu. Celý ten projekt rozvoja spoločnosti a implementácie technológie do praxie rozdelený na 15 etap. Ako som hovoril, teraz máme 7. etapu. A samozrejme, predtým, ako sa prejde na vyššiu etapu rozvoja, musia byť splnené všetky podmienky, ktoré boli zadané pre tú predchádzajúcu etapu. Doteraz tých 6 etap prebehlo veľmi úspešne a preto máme práve teraz tú 7. Čiže vrátim sa k týmto podielom. Máte tu možnosť vidieť, že naozaj, kto sa ako cíti, môže investovať 25 dolárov mesačne počas 10 mesiacov. Čiže spolu ten klient zaplatí 250 dolárov a je majiteľom balíka akcií v hodnote 35 250 akcií. V hodnote 35 250 dolárov. To nie je zlá investícia. Taký najpopulárnejší balík z týchto splátkových je ten 200 dolárový, to je na 9 mesiacov, kde ten klient zaplatí spolu 1800 dolárov, nejaký 1550 eur, ale je vlastníkom akcií v hodnote 549 000 dolárov. Kedy bude mať tie akcie, respektíve kedy bude mať tie doláre? No budúci rok, respektíve už tento rok počas toho certifikačného procesu sa budú pripájať finančné fondy, tie sú pripravené. Budú sa pripájať veľkí investori. Samozrejme, budú sa pripájať spoločnosti, ktoré sa budú zúčastňovať na výstavu. Pokiaľ títo veľkí hráči si budú chcieť zvýšiť svoje podiely na akciách, tak budú musieť ponúknuť na odkup naše akcie.
Pán Junecký nepredá akcie len tak, lebo zostáva 51% majoritným vlastníkom. A tieto spoločnosti budú musieť nám dať ponuku na odkúpenie našich akcií. A keď tá ponuka bude výhodná pre nás, no tak treba odpredám polovicu mojich akcií a polovicu nechám na dividendy, ktoré sa začnú vyplácať koncom budúceho roku. Takže v každom prípade tá likvidita tu bude v akcii, tých podielov bude veľmi vysoká. Samozrejme sú to aj iné možnosti s inými diskontami. Ten diskont práve znamená to, že každý investovaný dolár zarobí 270 dolárov, 315 dolárov, 320 dolárov alebo 325 dolárov. A ten človek, ktorý si vybere, ten klient, ktorý si vybere niektorý z týchto balíkov, buď tých tú splátku na 500 dolárov, 1000, 2000, 500, 5000, 10 mesiacov, tak získava počet tých podielov, ako máte možnosť vidieť, 1 350 000, 3 milióny 150 000, 8 miliónov, 16 miliónov 250. Dobrý obchod, že? Samozrejme, k dispozícii sú aj jednorázové možnosti, ktoré sú väčšinou populárne u podnikateľov. Ten 5 000 dolárový balík je veľmi populárny spolu s tým 10 000 dolárovým balíkom, kde ten klient získava napríklad 3 milióny 250 tisíc akcií v hodnote 3 milióny 250 tisíc dolárov. Diskontom 1:325. Samozrejme, každý podľa toho, aké má možnosti. Preto hovorím, že je veľmi dôležité vedieť, aké sú istoty a výhody, lebo keď niekde súdobne, aby som zaplatil za niečo, tak chcem vedieť kvalitu toho výrobku, akú mám istotu, že to bude fungovať. A v tomto prípade je to to isté. Každá jedna akcia sa nakupuje na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa podiele alebo akcie Euroasia Rail Skyway System Holdingu, čo je materská spoločnosť, s nominálnou hodnotou 1 dolár. Máte to aj v zmluve? Máte to aj na certifikáte, ktorý vám spoločnosť pošle domov na vašu poštovú adresu. Každý z klientov, ktorý doplatí ten balík, alebo ten skládkový, alebo ten jednorázový, je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom. Nie v súlade s ruským právom, ale v súlade s britským právom. Britské právo naozaj veľmi efektívne chráni investorov, chráni aj spoločnosť, ktorá emitovala akcie. Pred uzatvorením kúpopredajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, že tie akcie sú jej, v jej vlastníctve, že nie sú súdne vymáhané, nie sú nejakým predmetom záložného práva a tak ďalej súdneho konania alebo iných takýchto vecí. To máte napísané presne aj v zmluve. Veľmi dôležitá klauzula, že vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpopredajnej zmluvy. Doplatím balík, alebo kúpim tu jedno, je ten jednorázový balík, alebo doplatím ten splátkový, okamžite vlastnícke práva na akcie prechádzajú na mňa zo spoločnosti. No a klienta právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-podajnej zmluvy. Dostávame sa k poslednému slajdu. Pozorne si ho pozrite, lebo sú tu nakreslené alebo popísané veľmi úspešné spoločnosti. Počuli ste o kampani spoločnosti Google, keď ešte spoločnosť nebola na burze, že dáva možnosť bežným ľuďom odkúpiť tie bezcenné akcie, ktoré tedy ešte vlastnila? Bezcenné. S veľmi nízkym, veľmi nízkou hodnotou, s centovým hodnotom. Ja som o tom nepočul. Ani o Microsofte. A tieto spoločnosti, ktoré postupne vznikali, niektoré v garáži práve, že? Ale potrebovali peniaze, potrebovali investície na rozvoj, na rozbeh, pred tým, ako išli s akciami na burzu. Ale nikto z nás nepočul o možnosti, že ich máme možnosť kúpiť. Teraz hodnota akcií Google má okolo 715 dolárov jedna akcia. Teraz si máme kúpiť, keď tá volatilita, ten výkyv je veľmi malý, ono síce rastú, ale
keď neinvestujete veľké milióny, nezarobíte nič. Vtedy bolo dobre si ich kúpiť, predtým ako Google išiel na burzu. Tieto spoločnosti sú extrémne úspešné. A aj kvôli tomu, že splnili dve základné podmienky úspešnosti. Že priniesli svetu absolútne niečo nové. Nový systém, nový výrobok. A tá druhá podmienka je, že ľudia to akceptovali a využívajú. Využívajú tie výrobky Microsoftu, výrobky Apple, využívajú novú službu od Google. Keby nevyužívali ľudia Google, tak akcie nenarastú. Využívajú nový systém predaja Alibaba, Walmart. Pán Jurický hovorí, že spoločnosť KV má väčší potenciál na blížiacich sa 10 rokov ako hociktorá z týchto spoločností. Čiže to na vás, na každom, samozrejme, ako sa rozhodne, ale ja stále hovorím, že takáto možnosť, takáto výzva, šanca sa naskytáva raz za ľudský život. Tak ju nepremárnite, lebo tie dopravné systémy sa budú budovať desiatky rokov. A desiatky rokov pribúdajúcim každým jedným kilometrom hodnota akcií spoločnosti pôjde hore. Každý rok spoločnosť bude vyplácať dividendy. To je v zakladateľskej zmluve. Lebo si tak veria, že budú úspešní, že budú zisky. A to budú zisky nielen pre vás, budú zisky pre vaše deti aj pre vašich vnúkov. Takže keď vám vnútorný hlas hovorí, že je to dobrá spoločnosť, že je to dobrá možnosť, vynikajúca možnosť, tak to využite. Lebo možno takáto šanca sa vám v živote nemusí naskytnúť. To boli posledné slova z mojej prezentácie, z tohto webinára. Samozrejme, keď máte nejaké otázky, napíšte mi do chatu, rád vám na ne zodpoviem. A zároveň pripomeniem zatiaľ, kým pribudnú nejaké otázky, že technický webinár bude teraz v nedeľu, tak ako každú nedeľu o 18. hodine. Srdečne vás pozývam, pripojte sa, prejdeme si základné veci, ktoré sme už veľmi, veľmi dávno nehovorili. Dneska prišla do mailu prezentácia Ekotechnoparku v ruštine a v ní zaujímavá informácia. S pomôžťou Ekotechnoparka my predstavím Skyway Semu Miru. Ašu daje moje okončanie strojiteľstva 2017-2018 god. Samozrejme, že Ekotechnopark to neznamená, že sa tam namontuje unibike a unibus, ktorý sa privezie z tej výstavy, ktorý bude samozrejme funkčný model. A tá certifikácia sa predpokladá, že začne sa niekedy ku koncu októbra a prvé sa certifikujú systémy nákladnej dopravy a systémy mestskej dopravy. A certifikácia vysokorýchlostných dopravných systémov tam je rozpísaná podľa tých etáp rozvoja. Som hovoril, že máme ich 15 do júla 2017. A tým pádom sa uzatvorí ten 15-etapový plán rozvoja spoločnosti a implementácie dopravných systémov. No a ten ďalší vývoj a výskum pôjde ďalej. Čiže budú sa testovať a potom samozrejme certifikovať ďalšie vývojové rady a unibusov a unibajkov, aj tá vysokorýchlostná dopravné systémy, na ktorom som hovoril, že už teraz sa pracuje na piatom exemplári, by som povedal, toho rýchlo vlaku, ktorý bude dosahovať 600 km za hodinu. Čiže to postupne sa budú tieto veci robiť, ale tá základná rada týchto unibusov, unibajkov, a samotná tá technológia bude ocertifikovaná začiatkom, ako som hovoril, v októbri v tomto roku a veľmi rýchlo budú tie certifikácie dokončené začiatkom budúceho roka, nakoľko už v Austrálii tá výstavba budúci rok začne a ten prvý projekt
aj testovací taký polygón sa bude stavať práve v tom mestečku Adelaide a ten prvý projekt bude práve z tej univerzity Flinders na železničnú stanicu v meste Adelaide. Videa z výstav Ekotechnoparku posledné zovčera si môžete pozrieť. Pán inžinier, ďakujem. Sú nejaké otázky ešte? Dúfam, že som odpovedal na to, že treba rozumieť trošku tým veciam, ktoré sa píšu, ale nevedieť, čo sa tým myslí. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vašu prítomnosť. Želám vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. Teším sa na vás v nedeľu, na technický webinár. Majte sa dobre a hlavne sa opatrujte. A vítam vás v nedeľu, ako som hovoril o tom technickom webinári. Všetko dobré.